zase Sneaker Star a tento týždeň vám predstavíme veľmi populárny model, ktorý vznikol v roku 1990. A v podstate výnimočné na ňom je to, že má priedušné bočné časti, čiže ventilátory. Takže predstavíme si Reebok Ventilator Pack. A vlastne teniska bola spravidla navrhnutá na to, aby dýchala a mala zaujímavú siluetu. A v podstate momentálne držím v rukách kolaboráciu, ktorá vznikla k 25. výročiu. A bola vlastne navrhnutá v spolupráci s polskou umelkyňou Olkou Osadžinskou. Takže ako som už spomínala, Colorway vlastne navrhla táto polská maliarka Olka Osadžinská s jej osobitným štýlom a v podstate potá teniska dostala tretí rozmer. A teniska je farebná a zároveň vlastne je v prevahe jedna farba, čo by som povedala, že je bordová či čierna. Ale toto môže trošičku, keď sa na tú botu pozriete, tak môže byť trošku problém ju zladiť, ale zachraňuje to biela podrážka, ktorá ju dosť stabilizuje a preto hodnotím číslom 8. Takže ďalší bod programu, materiál. Takže je tam Hexalite podrážka, ktorá je o hrúbke 5 mm a vlastne táto podrážka zabezpečuje veľmi ľahké odprúženie. A ďalej zvršok, ten je tvorený veľmi kvalitnou kožou, ktorá sa veľmi dobre čistí. A samozrejme ventilátor technológia po boku pre lepšiu priedušnosť, hodnotím číslom 9. Takže komfort. Podrážka z Hexalite prispôsobením je veľmi pohodlná a sama o sebe vlastne táto bota je pohodlná. Menší problém však môže spôsobovať tvar, ktorý je trošičku široký. A vlastne ľuďom s úzkou nôžkou nemusí moc dobre sedieť. Moja kamarátka ich má a tento problém mi spomínala. Ja osobne ich mám tiež a mne to až tak nevadí, takže preto si myslím, že je to sila zvyku a preto hodnotím číslom 7. Takže blížime sa zase k záveru a najzaujímavejší bod programu cena. Takže jedná sa o kolaboráciu, špeciálnu edíciu, čiže cena páru odpovedá v Čechách na tých 2890 korún českých a na Slovensku je to 104 eur, čo vzhľadom k spomínaným hodnoteniam má teniska podľa mňa veľmi dobrú cenu. Ale hodnotím číslom 8, niekomu to vyhovovať nemusím. Takže na záver tradične spriemerujeme hodnotenie a v podstate vyšla nám čistá osmička, čo samo o sebe napovedá, že by ste mali na túto botu hodiť očko. Teda, myslím si to. A to je odo mňa na dnes všetko a vidíme sa o 2 týždne. Čaute!